Vítajte pri ďalšom vesmírnom 24 podcaste. Moje meno je Jana Mečiar. Vesmírny teleskop Jamesa Weba predčasom poslal na Zem fotografie vzdialených, extrémne vzdialených galaxií, ktoré by sa mali nachádzať v podstate na okraji nám známeho vesmíru. A najlepšie na tom je, že podľa súčasných predstav toho, ako sa vesmír vyvíjal, čo sa s ním dialo na začiatku, potom po pár miliónoch rokoch, by tam tie galaxie byť nemali. Napriek tomu tam sú čo sa skrýva za touto záhadou, čím všetkým nás môžu nielen tieto galaxie prekvapiť, o tom sa pozvárame s naším tradičným hostom, riaditeľom Vezdárňa a planetária Milana Rastislava Štefánika v Lohovci, Karolom Petrikom. Vítaj. Pozdravujem všetkých posluchačov a divákov. No, začneme tým, čo to vlastne ten... Počkaj, Jamesa Weba teleskop vesmírny, trošku som si prehodil slovosled, poslal na Zem. No tak James Webb teleskop je ďalekohľad, ktorý nám predovšetkým posiela veľmi pekné snímky z vesmíru, veľmi pre verejnosť príťažlivé, ale samozrejme má aj iné prístroje na svojej palube, ktoré sú oveľa dôležitejšie ako samotné snímky. Treba ale povedať, že tento objav sa týka predovšetkým snímok, ktoré nám ten James Webb teleskop poslal. A treba aj povedať to, že tie snímky znamenajú buď naozaj veľmi dôležitý, zaujímavý objav, ktorý stojí doslova na hraniciach či už nášho poznania, alebo modernej fyziky, alebo je to jedna veľká kačica vedecká, <laughs> ktorá sa nakoniec ukáže ako Počkej, niečo, akože čo bolo... kačica, bol... akože vymyslené, alebo omyl? Skôr omyl. Nie tak, kačica vymyslená, nie no, no, hoax, to som nemyslel, no, no, hlax, no, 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 no. ale skôr omyl ktorý prináša proste niekedy predčasné zverejnenie výsledkov a domnienok, ktoré sú naozaj veľmi zaujímavé, ale uvidíme teda, ako to nakoniec dopadne. No, ako to je vlastne s tou ich existenciou, neexistenciou? Z toho, čo som čítal a teda čo som pred chvíľou povedal, odborníci hovoria, že tie galaxie by tam byť nemali. Nesedí to? Nie je to úplne tak, že by nemali. Totižto ten objav je z snímok, ktoré už predtým niektoré, respektíve niektorý ďalekohľad spravil, a to bol predovšetkým Hubbleov vesmírny ďalekohľad, pred vyše 20 rokmi, to bolo v roku 1995, alebo teda pred 20 rokmi, kedy ten ďalekohľad skutočne získal snímky hlbokého vesmíru a tam našiel najvzdialnejšie galaxie, aké sme dovtedy mohli vidieť. A tento ďalekohľad Jamesa Weba sa pozrel na rovnakú oblasť a pozrieť sa ešte hlbšie do minulosti vesmíru, pretože my keď sa pozeráme na nejaké snímky, tak tie objekty skutočne vieme pozorovať také, aké boli kedysi veľmi dávno a veľmi hlboko v tom vesmíre, veľmi ďaleko od nás. No čím sú ďalej, tým sú staršie. A čo je dôležité, tak on tam naozaj našiel galaxie, ktoré ale nie, že by tam nemali byť. Oni sú proste väčšie, ako by mali byť podľa toho, aké sú staré. Toto je dôležité. No. Celý vesmír je starý, podľa dnešných kozmologických predstav, tak je starý 13,8 miliárd rokov. Ano. Ak teda tá naša fyzika funguje a ak tie naše predstavy o zákonoch vo vesmíre fungujú. 13,8 miliardy rokov a tieto galaxie, ktoré našiel ten JSWeb a konkrétne samozrejme veci, ktorí to našli, k tým sa ešte dostaneme, tak ukázalo sa, že tie galaxie sú staré asi 500 miliónov rokov po Big Bangu, po tom veľkom tresku. Čiže asi vyše pes... 13 miliard rokov. Áno, 13,2, 13,3 13,3 miliardy rokov. A, čiže sú vraj 500 miliónov až 700 miliónov rokov staré po Big Bangu. Ako keby mali taký vek, že že mali na svoj vývoj 500 miliónov alebo až 700 miliónov rokov. A toto je problém. A čo je málo? Je to málo? To preto... je veľmi málo, pretože keď to porovnáme s našou galaxiou, ktorá, potrebujeme si to porovnať, takže tá naša galaxia má zhruba 250 miliard hviezd v sebe, naša Mliečná cesta, zároveň je stará asi 13 miliard rokov, 13,1, takže je o trošičku mladšia ako tieto, čo sme našli. A, a čo je ale dôležité, tak ukazuje sa podľa jasnosti tých objektov či, či tých galaxií, že oni musia byť rovnako veľké alebo dokonca väčšie ako naša galaxia a musia mať aj oveľa viac alebo rovnaký počet hviezd. A toto je veľký problém. Prečo? Pretože na to, aby ste vytvorili takú veľkú galaxiu, tak potrebujete na to istý čas. A nám tam proste niekoľko 100 miliónov rokov chýba na to, aby taká veľká galaxia ako naša bola vytvorená. Tí objaviteľia, ináč boli to vedkine, neboli to vedci v tomto prípade, <laughs> pani vedkina Labe, tak sa volá, z univerzity v Melbourne v Austrálii a potom Nelson, ktorá je z univerzity v Kalifornii, tak jedna z nich použila zaujímavý príklad. Ako keby ste svoju neter zanesli do škôlky a o deň na to by ste si ju vyzdvihli. Tá neter by mala mať dva roky, respektíve do jasiel, a za deň by ste si ju vyzdvihli a mala by, vyzerala by ako 40-ročná. A toto je ten problém. Sú príliš mladé na to, aby boli také veľké, aby v sebe obsahovali také obrovské množstvo hviezd. Pretože aj tým hviezdám chvíľu trvá, kým vzniknú. A na vznik hviezd a hlavne takého veľkého počtu potrebujete obrovské množstvo miliardy rokov. Napríklad v prípade našej galaxie vieme, že tie hviezdy sa rodia asi jedna až dve v rámci celej galaxie. Jedna, maximálne dve za jeden rok. Náš, náš rok. Náš rok. Mm -hmm. Ak by sa mali takýmto spôsobom vytvárať tie hviezdy v tejto galaxii, no tak ak ich je tam 250 miliárd, no, tak je to dosť veľký to problém v, nesedí, no? na tie milióny rokov. A e, toto teda udivuje vedcov, ako je možné, že našli v tak mladom vesmíre takéto objekty, ktoré majú byť oveľa, oveľa staršie alebo oveľa menšie a s, menej, s menším počtom hviezd. Totižto o nich našli 6 tých galaxií. A nie každá z tých galaxií, ako sa už ukázalo medzičasom, skutočne je galaxiou, o ktorej by sa dalo hovoriť ako o záhade, ale z tých šiestich o jednej vieme, že má v sebe takú veľmi hmotnú čiernu dieru, že je to v podstate supermasívna čierna diera v podobe takého mladého kvazaru, takzvaného, a teda tam by to vysvetlenie toho, prečo je taká jasná, prečo je taká veľká, respektive prečo sa javí taká veľká, ona nemusí byť veľká, ale je veľmi jasná, tak túto zdôvodnenie máme. Ale tých ďalších 5, tam ešte stále tie problémy pretrvávajú. A pretrvávajú práve preto, že my sme, respektíve tí veci samozrejme, že sme tie, tie galaxie identifikovali a odhadli ich vek na základe snímkov. My potrebujeme ešte urobiť ďalšie verifikačné pozorovania pomocou ďalších prístrojov, predovšetkým pomocou spektroskopie, aby sme vôbec zistili, ako to teda vlastne s tými objektami je. Nakoniec sa môže ukázať, že tie objekty ani nemusia byť galaxie z takto skorého vesmíru, pretože tam môže byť iba veľmi veľa červených objektov. Totiž to zase treba povedať, že čím hlbšie do vesmíru sa pozeráme, tým červenšie tie objekty sú. Na to sme vytvorili toho Jamesa Weba, ten teleskop, aby sa pozrel na červené objekty, na veľmi vzdialené, ktoré prirodzeným spôsobom, tým, že vesmír sa rozpína a tým dochádza k zčervenaniu tých objektov, teda toho svetla, ktoré k nám prichádza, tak jednoducho práve na tieto červené a infračervené objekty sa ten James Webb pozerá a preto je pre nás kozmologicky nesmierne dôležitý prístroj. No a môže sa ale ukázať, že tie objekty sú prirodzene červené nie tou vzdialenosťou, ale tým, že majú v sebe veľa takých červených objektov, ako sú červené uh -huh. hviezdy napríklad a podobne. A na to potrebujeme tú verifikáciu. No, niekoľko vecí si musíme vysvetliť. Najprv hovoril si snímky. Videl som ten sním, ani ho nemusíme ukazovať, súplne stačí popis, čierna plocha a v nej maličká červená bodka alebo na červená bodka ako vedia, že je to galaxia? Veľmi správne, toto je dobrá otázka. A totižto, ako som spomínal, tak snímka tejto časti oblohy už bola kedysi urobená, už boli urobené aj výskumy tej časti oblohy, ale a pomocou Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu, to sú tzv. tie snímky Hubble Ultra Deep Field, uh HUDF, alebo HDF, Hubble Deep Field snímky, ten HDF, to bolo v roku 1995 urobené priamo vo Veľkej Medvedici v tom súhvezdí, teda priamo nad našimi hlavami na severnej pologuli, potom ten druhý, ten ultradipfil bol zase na južnej pologuli spravený. Ono je to totiž dosť ťažko nájsť na oblohe nejaké miestečko úplne bez hviezd alebo s malým počtom hviezd našej galaxie, Že by nezacláňali, tak aby ste ne? presne, aby nezacláňali, aby sme sa dokázali pozrieť aj do tých vzdialených oblastí e, vesmíru. Takže keďže je veľmi málo ich nájsť, takýchto miest, tak preto sa zameriavajú aj tie ďalšie ďalekohľady práve na tieto dve miesta. A samozrejme porovnávajú sa výsledky z pred 20-30 rokov s tým, čo teraz ten James Webb získava. No a zrazu ukázalo sa, že to sú objekty, ktoré tam neboli predtým na tom Hubble Ultra Deep Field, pretože jednoducho nemal schopnosť ich zachytiť ten Hubble teleskop. James Webb dokáže zachytiť slabšie objekty, dokáže teda zachytiť vzdialenejšie objekty v tomto prípade, ale v skutočnosti je taká, že v tom infračervenom svetle, v ktorom získava ten Jamesov, Jamesov teleskop snímky, tak oni boli príliš jasné priamo vyskakujú, doslova vyskakujú z celého toho snímku, pretože to nebolo tak, že je to nejaký maličký čierny snímok a jedna bodka, ono to bola podstatne väčšia snímka a na tej snímke bolo množstvo aj normálnych galaxií, aj trošku červenších, oranžovejších, všelijakých, ale bolo tam proste 6 bodov, ktoré úplne jasne vystupovali odtiaľ ako ako škvrnky bez nejakého tvaru. Boli to naozaj len akoby bodky, ale rozpliznuté bodky a s príliš veľkou jasnosťou na to, kde by mali byť. Keď ich ten Hubble Deep Field, teda Hubble teleskop predtým nezachytil, Jameson Webb ich zachytil, ani náznak ten Hubble teleskop nemal, takže oni jednoducho musia byť staršie. A, alebo nejaký, keďže sú v infračervenej oblasti, zase Hubble teleskop nedokázal zachytiť objekty až v takej hlbokej infračervenej oblasti ako tento Jamesov webov, tak z tých porovnaní vychádzalo vedcom, že by mali byť oveľa staršie, ale zároveň teda aj podstatne väčšie, ako by sa čakalo na objekty takého veku. Treba zase povedať, že to nie sú najstaršie galaxie, ktoré sme zachytili tým JSON-ivým teleskopom, pretože zachytili sme aj galaxie, ktoré, ktoré to svetlo vyslali, ktoré sme teraz zachytili, asi 300. 50 miliónov rokov po veľkom tresku. Nie 500 miliónov, alebo 700, ale 350, čiže my ale majú máme aj... asi asi iné vlastnosti. Presne tak, majú iné vlastnosti, sú slabšie. A to znamená, že sú oveľa kompaktnejšie, sú menšie, také ako by mali byť podľa našich našich dnešných kozmologických predstav a predstavov vývoji vesmíru, tie jasnosti takých objektov pri tom veku. Takže v tomto je dosť veľký problém, ako sa s tým vysporiadať. A existuje niekoľko možností, čo s tým. Pokiaľ to teda sú objekty, ktoré sú takto staré, tak potom nemusí fungovať naša predstava o tom, ako rýchlo vznikajú galaxie. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, že to nie sú úplne galaxie, ale že skôr sú to nejaké veľmi husté, kompaktné jadra tých galaxií. To je to, čo som spomínal, že sú to možno supermasívne čierne diery, ktoré Oko, okolitú hmotu nasávajú a tú okolitú hmotu potom vyvrhujú vo veľmi jasných vzplanutiach alebo s veľmi veľkou jasnosťou. To sú tie baby kvazary, ako také mladé kvazary, uh -huh. veľmi, veľmi jasné objekty. A potom nemusia byť veľké, ale sú dostatočne jasné, aby sa ukázali ako tie červené výrazné body na tej snímke. Alebo to môže byť niečo ďalšie úplne iné. Fyzika, ktorú napríklad nepoznáme, alebo tvorba takých galaxií, o ktorej sa len dnes domnievame, že by niečo také mohlo existovať, ale to už závania napríklad teóriami o tmavej hmote a o, o, o úlohe tej tmavej hmoty pri formovaní takýchto galaxií. A to je celkom zaujímavé, pretože tá tmavá hmota je dodnes niečo, o čom všetci... Hovoria? Astrofizici hovoria, a, a nielen astrofyzici, <laughs> ale my skutočne nevieme stále, čo to je. Pretože ona sa prejavuje iba gravitačným pôsobením ale vôbec nie nejakými elektromagnetickými interakciami. Že by, že by pôsobili elektrína, magnetizmus, na to proste častice, že by interagovali nejakým spôsobom takýmto elektromagnetickým vôbec nie. A toto je dosť problém. Nevieme ich ako detegovať jedine tým gravitačným pôsobom. Čiže možno, aby sme to tak zjednodušili, že podľa tých pozorovaní tých, tých gravitačných síl a prejavov a tak ďalej, dajme tomu sa pozeráme na určitú časť oblohy a vidíme tam takú a takú hmotnosť. Tak to je napríklad... Ale v skutočnosti, Oveľa to, více. čo vidíme, má hmotnosť, ja neviem, 10% z toho. A ten zvyšok, nikto aha, nevie, čo to aha, tvorí. Áno, presne. Keď si to zoberieme zase na našu mliečnú cestu, tak hmotnosť teda tej mliečnej cesty sa odhaduje tej bielej hmoty, ktorú pozorujeme, nie tej tmavej, ale tej bielej hmoty, asi na 300 miliard slnk. To je normálne, lebo asi máme 300, zhruba 250 miliard máme tam hviezd, keď to porovnáme s hmotnosťou Slnka, keď tam pridáme ešte nejaký medzihviezdný plyn, prach, takú takúto hmotu e, galaktickú, tak potom to vychádza asi na 300, e, 300 miliard, miliard hmotnosti Slnka. Slnk. Ale keď zahrnieme do toho aj tie gravitačné prejavy, ktoré nevieme, čo za hmota to tvorí, že tá tmavá hmota, gravitačné prejavy tejto tmavej hmoty, ktorá obklopuje celú našu galaxiu v obrovskom halo, tak zrazu je to, a to je neskutočné číslo, 2 bilióny slnk. Uh -huh. 300 miliard a 2 bilióny. To je viac ako tisícnásobne viac. Alebo teda uh, 100 až násobne viac je tej tmavej hmoty ako tej svietiacej bielej hmoty. A my nevieme jednoducho, čo to je tá tmavá hmota. Uh -huh. A pokiaľ... Mm, platia tie naše predstavy kozmologické o tom, že tá tmavá hmota tu bola dokonca skôr ako svietiaca hmota a tvorí naozaj... No dneska je to tak, že naša predstava o zložení vesmíru je taká, že asi 4% všetkej hmoty vo vesmíre je tá svietiaca hmota. To, čo svieti nad hlavami planéty. To, čo dokážeme akýmkoľvek ďalej, no. spôsobom skúmať bez toho gravitačného pôsobenia, teda tými našimi prístrojmi, tak to je asi 4% všetkoho, čo vo vesmíre je. Asi 20% je tej tmavej hmoty a všetko ostatné, 75%, je ešte väčší fenomén dnešnej doby, to je tá tmavá energia. Aha. Ale tej sa teraz nevenujeme. to už by sme sa dostali už, veľmi ďaleko. Už tá tmavá hmota je dostatočne zvláštna v tomto prípade, pretože sa ukazuje, že skutočne pokiaľ zahrnieme do tvorby galaxií tmavú hmotu, na tie, do tých počiatkov, tak potom by sme mohli prípadne uh, nájsť práve v tej tmavej hmote zdroj, ktorý by mohol urýchliť tvorbu hviezd v takýchto galaxiách na tom úplnom počiatku. A v podstate nasítiť tie prvotné hviezdy na to, aby mohli vytvoriť prvé hviezdy existujúce v galaxii. A teda vytvoriť aj takú galaxiu, je s tým stále problém, prečo by mala byť taká obrovská, pretože sa ukazuje, že tých 6 objektov, ktoré sa našli, tak pri, ak by ten počet hviezd mal byť taký, ako sa hovorí, tak potom by to bol počet hviezd prevyšujúci podľa dnešných predstav počet všetkých hviezd, ktoré by mohli vôbec v tom období vo vesmíre vzniknúť z tej hmoty, ktorá tam vtedy bola. A prečo? No že jednoducho preto, že od počiatku vesmíru do asi 200 miliónov rokov po jeho vzniku máme tzv. tmavé obdobie, to nemá nič spoločné s tmavou hmotou, ale, ale tmavé obdobie... Neboli kedy, žiadne kedy, hviezdy. Presne tak, no. neboli žiadne hviezdy, pretože nemali možnosť vzniknúť. A prečo nemali možnosť vzniknúť? Jednoducho preto, že teplota vesmíru v tých prvých 200 miliónov rokov bola príliš veľká na to, aby tie častice svietiacej hmoty, ktoré vytvárajú hviezdy, tak aby mohli, hoci aj gravitačnou silou, prekonať tú teplotu. Teplota to je vlastne rýchlosť pohybujúca sa, rýchlosť častíc, tých, tých atomárnych ale, častíc. Ale. A ani tá gravitačná sila, ktorá tvorí takú hviezdu tým, že, že tá hmota sa skolabuje a padá do seba a potom Začneš sa zapália ja ich... termojadrové reakcie, tak jednoducho... Tá teplota bola príliš vysoká a neumožňovala takej riedkej hmote, aká bola v tom počiatku vesmíru, tak neumožňovala vytvorenie týchto hviezd. Až potom, keď tá teplota klesla... Čiže musel vesmír vychladnú, musel ne, vychladnúť. Musel vychladnúť a to bolo to tmavé obdobie bez hviezd, tak až vtedy sa mohli začať tvoriť. Ale to je 200 miliónov rokov po vzniku vesmíru a tieto galaxie máme 350 miliónov rokov staré teda od toho počiatku vesmíru. To znamená, na, na vytvorenie tých hviezd bolo 150 miliónov rokov. A Za ešte 150... aby sa s a za 150 miliónov rokov to jednoducho moderná dnešná predstava o tom, ako vznikajú galaxie, nedáva. No to je naozaj že potom veľký, veľký oriešok. Ale ja sa vrátim ešte niektorým tým veciam, ktoré si spomínal. Možno aby sme vysvetlili. Ty si párkrát hovoril, že vidíme tie galaxie 350 miliónov rokov po vzniku vesmíru. No. Áno. To, to skús vysvetliť, že ja ako, že čak vesmír ma hovoríš 13 miliárd či 14 alebo koľko miliárd, aby ich vidíme po vzniku vesmíru. 300 miliónov rokov. 300, asi 350, no, 700 minus, miliónov rokov minus, a podobne. No. Áno, ale to je dané tým, že dnešná predstava o tom, ako je to s vesmírom, hovorí, že ten vesmír kedysi mal svoj počiatok, aspoň teda v našich rozmeroch, tak ako my vnímame ten vesmír, tak sa hovorí o veľkom tresku tomu sa po anglicky hovorí Big Bang. A tým Big Bangom mal započať celý náš vesmír z veľmi kompaktného, maličkého objektu, ktorý niektorí tvrdia, že to malo veľkosť našej slnečnej sústavy, celý vesmír, kedy si niektorí tvrdia, že to bolo subatomárne, že to malo veľkosť iba atomu, ale pritom obrovitánsku teplotu, 10 na 20 Kelvinov, proste naoz naozaj obrovskú teplotu. A vo vnútri bol všetok čas aj priestor. Všetok čas a priestor, ten čas aj s priestorom začal týmto Big Bangom. Uh -huh. Čas predtým... Nebol. Nebol. Je to také zvláštne. Jednoduché, nebolo ale, toho vybavené. Ale jednoducho. to tiež si môžeme o tom povedať niekedy inokedy. V každom prípade týmto sa to malo celé začať. A odtedy, keď počítame nulu, čo sa týka času, no tak potom ten vesmír vybuchol a začal sa rozpínať. A to rozpínanie je také veľmi zvláštne, pretože... Ono, keď my teraz po 13,8 miliardách rokov sa pozeráme niekam, tak nič by sa nedialo a videli by sme objekty stále rovnako staré, keby neprišiel detko Einstein a nepovedal, že rýchlosť svetla nie je nekonečná, ale že je konečná. Ak je tá rýchlosť konečná a má teda hodnotu 300 tisíc km za sekundu, tak to znamená, že ak my sa pozeráme na nejaké objekty, tak to svetlo k nám nejaký čas musí putovať do tých ďalekohľadov a to putovanie pri rozpínaní vesmíru a pri stálej konštantnej rýchlosti svetla znamená niečo podobné, ako keď stojíte teraz nie na kolajniciach, ale vedľa kolajníc a počujete, ako k vám prichádza vlak, tak ten vlak, keď k vám prichádza, tak jednoducho počujete, ako sa intenzita toho zvuku aj frekvencia toho zvuku zvyšujú. A keď od vás odchádza, tak vlastne tá intenzita zvuku, ale aj frekvencia toho zvuku ide do hĺbších tónov a znižuje sa. Doplerov efekt. To je presne Doplerov yeah. efekt a presne toto pozorujeme aj my pri týchto galaxiách a, a pri týchto vesmených objektoch. Čím sú od nás ďalej, tým rýchlejšie sa od nás vzdialujú. Toto je dôležitá vec povedať. To je tzv. kozmologická konštanta. A... a respektíve teda rýchlosť toho vzdialovania a, a keďže sa vzdialujú, čím ďalej tým rýchlejšie, tak a vzdialujú sa, respektíve my sa od nich vzdialujeme, to je jedno, či povieme, že my sa od nich vzdialujeme, vzdialujeme a navzájom sa vzdialujeme a to znamená, že tak ako pri tom zvuku frekvencia klesá, tak klesá frekvencia aj svetla pri vzdialujúcich sa objektoch a ide do červenších farieb a my vďaka tomu, že poznáme tú konštantu rýchlostnú, ktorá je asi 70, 74, 73 kilometrov za sekundu na megaparsek. Proste každý megaparsek, to je vzdialenosť vo vesmíre 3,26 svetelného roka, krát milión, hej, tak no dostaneme, koľko no, je to, no, no. koľko to je v svetelných rokoch. Tak jednoducho, každú, pri každej takejto vzdialenosti sa tá rýchlosť navyšuje o 71 kilometrov za sekundu. A a my toto vieme zmerať v spektre každého takého objektu. Tomuto sa hovorí Doplerov jav, červený posuv. Tie či, spektrálne čiary sa posúvajú smerom k červenej časti spektra. A my teda vieme vďaka tomu, že máme zmerané túto... Mm, Kon, ako túto Háblovu konštantu, tak sa tomu hovorí hablová konštanta, tak my vieme potom určiť, ako ďaleko tie objekty sú na základe toho zčervenania, na základe toho červeného posúv. A preto vieme určiť vek, že ak z iných pozorovaní zase vieme, že ten... Ten vek vesmíru je 13,8 miliardy rokov. Ak ten červený posun nám povie, že tieto majú 13,5 miliard rokov, no tak vieme, že sú 300 uh -huh. miliónov rokov po vzniku vesmíru. Že sú staré toľko, že čiže sa na ne pozeráme vlastne ako také to staré. svetlo tých galaxií k nám, smerom k nám vyrazilo pre 300 milión alebo 300, Áno, čo si hovoril, neviem presne, 350 pred... miliónov rokov po vzniku po, vesmíru. Po vzniku vesmíru a putuje k nám už tých 13 miliard 700 miliónov mm. rokov, hej? Inak tak mi potom napadá, ako čisto teoreticky, bolo by možné, keby sme nemali žiadne technické obmedzenia, zostrojiť taký ďalekohľad, ktorý by sme videli na počiatok vesmíru? Nie. Do toho bodu nula? Nie. Nie? Prečo? A toto je zase problém, lebo ako sme spomínali, že je tam ten... Tá, to tmavé obdobie, to, tá tmavá ah, perióda, íš, kde nebolo vidieť, nebolo vidieť hviezdy, tak ešte je tam dokonca jedno obdobie, kde sme nemali oddelenú hmotu od žiarenia a to je pre nás totálna bariéra, za ktorú nevieme našimi prostriedkami dovidieť. Jednoducho, v tom medziobdobí po vzniku vesmíru a po oddelení elektromagnetického žiarenia od hmoty je svetelná bariéra. Je tam množstvo svetla, ktoré, cez ktoré nie sme schopní preniknúť až k tomu samotnému počiatku. Uh -huh. a, toto je trošku problém samozrejme a snažíme sa z toho nejakým spôsobom dostať, ale vyzerá to tak, že na toto budeme potrebovať, dúfam, že nie novú fyziku, ale ale proste buď tú teóriu úplného zjednotenia alebo nejaký nový prístroj, ktorým dokážeme cez tú bariéru svetelnú prehliadnúť. No, my sme sa teda pekne ďaleko dostali od tých galaxií, <laughs> to už je čistá kozmológia. Ale vrátim sa ešte k jednej veci, čo si spomínal, keď si popisoval tie galaxie, hovoril si, že by to mohli byť, že kvázary. Áno. Čo to je? Kvázary, ono to má taký zvláštny názov ako kvázistelárne objekty práve preto, že to je už dávno a ide o to, že na oblohe sa tiež fotografickým spôsobom a zase potom ešte aj samozrejme iné prístroje zachytili objekty, ktoré mali bodový tvar, ale pritom boli veľmi veľmi jasné. Nemohli to byť hviezdy. A preto sa im začalo hovoriť, že sú to kvázistelárne objekty, že sú ako keby hviezdy, ale nemohli to byť hviezdy, pretože boli príliš jasné na to a ako boli ďaleko. Určila sa vzdialenosť a ukázalo sa, že toto nemôžu byť hviezdy, ale musia to byť obrovské objekty, ktoré majú obrovskú energetickú výdatnosť a teda musia to byť úplne iné objekty ako hviezdy. A práve o tom sa predpokladá, že by to mohli byť veľmi masívne čierne diery, ktoré na počiatku vzniku vesmíru skutočne existovali, keďže tá hmota... Aj galaxie dnes, to vieme a je to dokázané, za to bola získaná pred pár rokmi aj Nobelová cena, že aj v našej mliečnej ceste je jedna veľká čierna diera, ktorá má hmotnosť asi 4,2 milióny slnk a ukazuje sa, že prakticky vo všetkých galaxiách práve tieto čierne diery existujú, ale nie je také silné. Dnes už nepozorujeme tak výdatné a energeticky silné čierne diery, ako práve z tých počiatkov vesmíru, z tých čiernych dier, ktoré sú od nás veľmi ďaleko, sú centrami galaxií, ale tak veľa hmoty je na okolo tých čiernych dier a také hmotné sú, že vytvárajú obrovské energetické výtrysky, ktoré my potom pozorujeme na tú veľkú vzdialenosť. Nedokážeme rozlišiť štruktúru tých galaxií, ani štruktúru samozrejme tých čiernych dier už vôbec nie, ale jednoducho, alebo okolia tých čiernych dier, ale jednoducho sú tak energeticky výdatné, že, že ich voláme kvázary. Ale sú to skutočnosti Buď jadra galaxií, alebo no, iné to nemôže byť. A samotné čierne diery to nemôžu byť, pretože no by ten, efekt, ten efekt tvorí no. ten dopad hmoty na čiernu dieru a potom následný výtry z tej hmoty von mimo čiernej to môže diery. Môžu to byť zárodky galaxií, že najprv sa vytvorí čierna diera, potom pritiahne všetko okolo seba a vytvorí sa to, čo neviem, ako vyzerá napríklad naša Mliečna cesta. Toto nie je úplne jasné popravde dnešným vedcom. ten zriešime <laughs> Ten spôsob, <laughs> vesmíre sa ani nič nehadám, nedá. Každá jedna vyriešená totiž otázka na stoli asi 10 ďalších, uh -huh. ako to je, tak to už býva. A veda by ani nebola vedou, keby to tak nebolo. Uh -huh. Ale v každom prípade dnes nie je úplne jasné, ako je to z s čiernymi dierami a so samotnými galaxiami. Či boli najskôr čierne diery, okolo ktorých vznikali potom galaxie, alebo opačne, dnes sa skôr prikláňame k tomu názoru, že tie čierne diery sú vzniknuté ex post. Proste Je tej galaxie veľké... a potom áno, čierna diera. Áno, áno tie, t tie časti vesmíru, ktoré kolabovali do seba a vytvárali tie počiatočné zárodky galaxií, tak v tom strede bolo tej hmoty pravdepodobne dostatočne veľa, aby tvorili tú čiernu dieru a okolo čiernej diery, aby ostala zhluknutá tá hmota, z ktorej sa potom vytvárali samotné e, hviezdy. Pretože tým hviezdom to trvá naozaj veľmi, veľmi dlho, kým sa vytvoria a je to teda dosť veľký problém, aj v rámci toho, prečo sme sa tu dnes stretli, že teda ako je to s tými e, kvázi mladými galaxiami, ale pritom veľmi hmotnými, s veľkým počtom hviezd Takže. Na to naozaj potrebujeme istý čas, aby taká galaxia zasvietila, aby tam vznikli tie hviezdy. Druhá vec je, že existujú aj hypotetické primordiálne alebo také tie prvotné hviezdy. Tomu sa hovorí, že hviezdy populácie číslo 3. A zatiaľ sme ich nepozorovali, ale možno, že práve tieto galaxie, ktoré sme našli teraz tak pozostávajú práve z týchto hypotetických hviezd, ktoré vznikli z úplne prvotného materiálu, ktorý obsahoval vesmír a to nebolo nič iné, iba vodík, hélium a trošku lítia. To boli jediné tri chemické prvky, ktoré kedysi pred tými teda stovky miliónmi rokov, kým ešte neexistovali prvé hviezdy, tak ktoré tu boli, tie chemické prvky, a z nich prvé hviezdy určite museli vznikať. Až potom termojadrovými reakciami, spájaním vznikali ďalšie, vznikali ďalšie presne tak všetky ostatné chemické prvky, tak ako ich poznáme vo vesmíre, tak mohli vzniknúť jedine, podľa súčasných predstav, v srdciach hviezd, tých prvotných hviezd. A napríklad naša, naše Slnko, je hviezdou vlastne prvej populácie, teda najmladšej populácie, ktorú tu pozorujeme. A čuduj sa svete, keby ste sa pozreli na slnko, tak tam nájdete dokonca aj stopy po zlate. Hej? A keď, aj, aj keď teda slnko hej, je dosť horúce, ale normálne by ste našli aj stopy po zlate, proste atomy zlata tam existujú. A toto je presne to. Ak tam existujú takéto v podstate ťažké prvky, tak to znamená, že museli vzniknúť tieto hviezdy z prastarých hviezd alebo z hmoty tých prastarých hviezd, ktoré vytvorili tie chemické prvky. No a ak teda tieto galaxie, ktoré sme teraz našli, sú plné týchto prvotných hviezd tej tretej populácie, tak by to mohlo do istej miery vysvetľovať, prečo sú tak jasné, pretože sa predpokladá, že tieto hviezdy majú až tisícnásobne, mali až tisícnásobne väčšiu hmotnosť ako naše Slnko. A to je obrovská hmotnosť. Ale tým, že majú takú veľkú hmotnosť, tak ich trvanie Živo, je veľmi, veľmi krátke. Áno, presne tak. A to znamená, že sme akurát zachytili tie galaxie v období niekoľkých miliónov rokov, kedy tá, tie hviezdy povybuchujú formou supernov, skolabujú do malých čiernych dier a obohatia tú galaxiu o ďalšie prvky, z ktorých budú vznikať potom ďalšie už hviezdy tej ďalšej populácie. Takže e, áno, kvazistelárne objekty sú pravdepodobne jadrami takýchto prvotných galaxií a naokolo môžu existovať takéto hviezdy tretej populácie alebo už potom prípadne druhej populácie a na tie sa dokážeme tým Jamesovým webovým teleskopom pozrieť. Uh -huh. No dobre, tak keď sa podarí zistiť niečo ďalšie, určite sa o tom porozprávame. Teraz ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem a ja veľmi pekne, dovidenia a do počutia.